Máš pocit, že tvoja ľavá ruka je denglavá? Nepresná? Ako keby nebola tvoja? Ja ti rozumiem, sám mám občas ten pocit. Ak si toto video zatiaľ nevypol, tak ťa uistujem, že každý jeden z týchto prívlastkov je pravdivý. Až na to, že tá ruka je skutočne tvoja. Tak čo teda s tým, keď sa ti zdá, že tvoj snare znie jak prd pod dekou? Najpravdepodobnejšou príčinou môže byť toto. Ešte stále nevieš, o čo tu ide? Tak sa pozri na toto! Áno, aj keď sa to zo začiatku môže javiť ako veľmi malinký detail, tak ten detail vie spraviť naozaj veľmi veľa. Tvoja ľavá ruka má zrazu priestor na to, aby švihla a udrela s dostatočnou silou na to, aby tvoj snare počul aj tvoj hluchý kamarát basák. Napíš mi do komentu, či som ti pomohol odstrániť problém. Ak sa ti toto video páči, vyjadri to lajkom alebo komentárom a pre viac takýchto tipov sleduj môj profil.